Veľmi ma mrzia, že niektoré dievčatá naozaj napríklad sú veľmi krásne, mladunké, chytia si muža úspešného, ktorý ich obdarováva a oni dojdú do určitého štandardu. Ak muž obdarováva ženu drahými vecami, je to bonus navyše. Potom ten chlap, keď s nimi už nebude, tak oni už nepôjdu proste pod svoj úroveň, hej? Čiže budú vyhľadávať iba vysoký proste štandard a naozaj, pokiaľ tá žena nebude na to mať sama, tak sa bude totálne dehonestovať, bude nešťastná, kým nenájde proste niekoho a potom pôjde proste už robiť buď hocičo, alebo bude randiť s hocikým, len aby proste sa dostal do toho späť. Pre mňa je lepší pocit, keby si na tú kabelku zarobím sama, ako keby ju od niekoho dostanem. Ja s tebou s týmto úplne súhlasím a preto akože je na Slovensku podľa mňa dosť stigmatizované to, keď žena má bohatého partnera a teraz nosí kúsky, ktoré kúpi on, pretože na to peniaze má. Ale podľa mňa veľmi zásadná vec, ktorú treba hodnotiť, je to, či tá žena sa pri tom partnerovi posúva alebo proste stojí na tom jednom mieste a len míňa tie peniaze. A to je dosť veľký rozdiel. Tak. Keď žena miluje luxusné veci, nie je hneď zlatokopka. Robte si vysoký štandard, ale snažte sa ho dobehnúť potom vlastnými nohami, aby tie mladé baby potom neutekali jednoducho do arabských krajín a podobne. Žena lenivá ktorá sa nevie postarať o seba, ani budúcne o svoje deti, ale hrabe a nič nedáva, to je zlatokopka.